Dobrý deň, milí štvrtáci. Vítam vás na hodine prírody a spoločnosti. Volám sa Mária Kotvášová. Učiteľka som na základnej škole Maršal Tito v Padine. Milí štvrtáci, na dnešnej hodine si zopakujeme celú oblasť Moja vlasť Srbsko. Systematizujeme si látku a zopakujeme si to, čo už vieme. Pre dnešnú hodinu potrebujeme vašu prítomnosť a jeden veľký úsmev. A prečo úsmev? Lebo si ideme zopakovať vedomosti z oblasti zemepisno-kulturologických poznatkov, z poznávania našej vlasti, v ktorej žijeme. Aby sme si ju milovali aj naďalej, tak ako doteraz. Štát bez nás nemôže fungovať. Všetci vieme názov nášho štátu, Republika Srbsko. Aj sme ju zapísali veľkým začiatočným písmenkom. Republika Srbsko na mape je znázornená takto v svojom tvare. Každý štát má, zopakujme si, územie, hranice, meno, štátne symboly, hlavné mesto, obyvateľov. Rozloha štátu Republiky Srbsko je 88,499 kilometrov štvorcových. Toto je vlastne modrou farbou znázornené územie nášho Srbska. Túto mapku máte vo vašich učebniciach. Valuta, srbský dinár. Počet obyvateľov sa menil a tu sme si vypísali 2011. rok bolo okolo 9 miliónov obyvateľov, 2016. 7 miliónov obyvateľov, 2018. 6 miliónov 982 tisíc 734 obyvateľov. Hovorím, počet obyvateľov sa mení. No tu máme znázornené hranice nášho štátu, znamená Maďarsko, Rumunsko, Bulharsko, Macedónsko, Albánsko, Čierna hora, Bosna, Hercegovina, Chorvátsko. Hovorím, vo vašich učebniciach máte takto znázornené. No, zelenou farbou sú označené roviny, bľadohnedou kopce, tmavohnedou vrchy a červenou hranice. Tu máme ešte jednu mapku, čiže máme určované svetové strany. Tu máme názvy štátov, s ktorými hraničíme, ich vlajky, čiže zástavy, názvy hlavných miest. A vlastne na severe máme Maďarsko, na juhu máme Macedónsko, Albánsko, na východe máme Rumunsko, Bulharsko, na západe máme Chorvátsko, Bosnu, Hercegovinu a Čiernu horu. Tak ešte raz si zopakujeme to, čo už vieme. Naši susedovci sú štáty Maďarsko, Rumunsko, Bulharsko, Macedónsko, Albánsko, Čierna hora, Bosna, Hercegovina, Chorvátsko. Štátne symboly sme hovorili, že každý štát má zástavu, štátny znak a hymnu. Zástava Republiky Srbska. Červeno, modrá, biela, trikolóra so štátnym znakom v strede. Ešte jednu máme, toto robil jeden žiak, štvrták. Červená farba znamená krv, modrá nebo a biela slobodu, čistotu. Štátny znak je s dvojhlavým bielým orlom, hneď si budeme vidieť. Znamená orol, znamená silu, kráľovská kruna. Hymna? Vieme všetci, ktorá je hymna. Áno, Bože, pravde, áno. Na hudobnej kultúre v štvrtom ročníku sme mali možnosť aj spievať a môžeme sa naučiť notový systém, máme naučiť aj hrať túto pieseň. No,
Na internetovej stránke si môžete nájsť túto pieseň a si spolu odspievať. Deti moje, čo potrebujeme pre cestovanie? Cestovný pas. To je preukaz, ktorý môžeme cestovať do zahraničia. No, nech si zopakujeme, kde sa my to nachádzame? V juhovýchodnej časti Európy a na Balkánskom poluostrove. Pravda, že veď vy to všetko viete, iba si opakujeme. Máme znázornený globus, vyfotený, čiže máme koordináty. Toto zeleným je vlastne znázornená Republika Srbsko, náš štát. Máme ešte jednu, toto je mapka Európy. Červeným je tu znázornený náš štát. Hlavné mesto. Pravda, že Belehrad. No, čo môžeme povedať, že Belehrad sa nachádza v severnej časti Srbska, na ústi Sávy do Dunaja. Je jedným z najstarších európskych miest. Od dávnych čias bol považovaný za strážcu riečných ciest, lebo ho rieky Sáva a Dunaj obklopujú z troch strán. V minulosti toto mesto nazývali Singidunum. Áno, toto je ústie Sávy do Dunaja v Belehrade. Čo môžeme povedať o samom hlavnom meste? Tam sa vykonávajú najdôležitejšie práce pre všetkých obyvateľov Republiky Srbska. Svaľujú sa zákony, predpisy, ktorými sa riadia práva a povinnosti všetkých občanov. Vykonávajú úlohy významné pre spoluprácu Srbska s inými štátmi. A tu si sa spamätáme na niektoré budovy v Belehrade, budova Národného zhromaždenia, budova vlády Republiky Srbska, aktuálny predseda štátu Aleksandar Vučić, aktuálna premiérka vlády Ana Brnabičová. Okrem toho, v Belehrade je najväčší počet vzdelávacích ustanovizní, kultúrnych inštitúcií, nemocníc a klinických centrov a stredísk, športových objektov, turistických objektov. Toto je záber z Kalemegdánu, pevnosti, pomník osloboditeľovi mesta Belehrad. Ešte jeden pomník a vchod do pevnosti Kalemegdán z minulosti. Aktuálna Knez Michailova ulica, čiže pešia zóna, je jedna z najkrajších ulic v Belehrade. Záber zo zoologickej záhrady. Verím, že poznáte túto časť, že ste mali príležitosť počas výletov navštíviť zoologickú záhradu alebo so svojimi rodičmi. Okrem toho máme aj botanickú záhradu v Belehrade, je Vremovac, veľký druh rastlinného svetu sa tam nachádza. Ďalej máme Národné divadlo v Belehrade, chrám svätého Sávu, veža na Avale, ešte jedna veža a pomník neznámemu hrdinovi na Avale. Ďalšie máme Belehradskú arénu, tam sa održiavajú rôzne športové a kultúrne manifestácie. Okrem Belehradu, deti moje, spomínali sme väčšie mesta v Srbsku, ako čo sú Subotica, Nový Sad, Kragujevac, Kruševac, Niš, Zaječar a mnohé iné. Môžeme si pozrieť panorámu námestia Nového Sadu. Panorámu námestia Subotice. Kragujevac, budovu obce,
Níž, námestie, panorámu v meste Níši. No, pokračujeme ďalej. Spomínali sme ťa, deti moje, relief Srbska. Hovorili sme, že Republika Srbsko je kopcovitá horská krajina, že severne od Sávy a Dunaja je rovinatý relief a južne od Sávy a Dunaja je vrchovatý relief. Takže relief činia rozlišné tvary. Vojvodina je rovina, Fruška hora je kopec, Zlatibor, Kopaonik, Šar planina, Stara planina sú vrchovaté kraje a Aleksandrovačka župa je známa po vinohradoch, po plantážoch vinohradov. No, máme znovu jednu mapku. Chceme len povedať, že červenou farbou sú znázornené hranice, zelenou rovina, bľadohnedou kopce, tmavohnedou vrchy a modrou vody. Čo sa týka vôd Srbska, máme rieky, ktoré sa podelili do troch skupín, čiže podľa toho, ako sa, kde sa vlievajú do ktorého mora. Do Čierneho mora sa vlieva Dunaj, Sáva, Tisa, Veľká Morava, Drina, Ibar a Timok. Do Jadranského mora sa vlieva Bielý Drím, do Egejského mora Lepenac a Pčín. Viete, rieky sú prírodného charakteru, ale kanál je už umelého charakteru. To vykopali ľudia, a to z riek Dunaj a Tisa, a dostal pomenovanie Dunaj, Tisa, Dunaj. Čo vieme povedať o Sáve a Dunaju? To sú dve medzinárodné rieky, lebo tečú cez viacero štátov. Sáva sa vlieva do Dunaja pri Belehrade. Čo vieme povedať za rieku Drínu? Rieka Drína je prírodná hranica medzi Srbskom a Bosnou Hercegovinou. Na nej je vybudovaná hydroelektráreň Perućac. Veľká Morava. Veľká Morava vzniká pri meste Stalać, kde sa spájajú dve rieky, Južná a Západná Morava. Okrem riek, kanálov, máme jazera. Prírodné a umelé. Prírodné urobila príroda sama, a také je Palické jazero v Srbsku, znamená pri Subotici. Umelé jazera vytvoril človek pre svoje potreby. Také je Đerdapské jazero na Dunaji a Vlasinské jazero z riečky Vlasina. Tiež do vodstva Srbska patria Močiare, a dve najkrajšie sú Obecká bara a Cárska bara. No, Cárska bara, ju spomenieme, je domovom okolo 150 druhov močaristých vtákov, z ktorých sú zvlášť zriedkavé rôzne druhy volaviek. No, a toto je jedna z takých druhov volaviek. Najznámejšie v Srbsku sú i pramene liečivých vôd, ktoré sa nachádzajú v tzv. Kúpeľoch alebo baniach. Vrňačka baňa, Mataruška baňa, Soko baňa, Baňa Koviľača, Melenci, Kaniža, Baňa Brujci a Bukovička baňa. No, jesto ich ešte, ale tieto sú také najvýznamnejšie, kde ľudia radi odchádzajú na oddych. Nech si zopakujeme, aká je klíma, čiže podnebie v Srbsku. Mierne. Čo sa charakterizuje? Miernymi teplými letami a mierne studenými zimami. Čo ešte treba vedieť, že rozdielno je podnebie na rovine a kopcovitých a horských krajoch. Vetry, ktoré na našich priestoroch dúchajú, sú Košava a Severák. Mnohé rastliny rastú na našich priestoroch, ale iba niektoré sú vyhlásené za chránené rastliny. Viete, ich je veľmi málo, sú zriedkavé a sú veľmi dôležité. To je smrek omorikový alebo pančiteva omorika, listnatec ostnatý, lekno biele a žlté a pivonka banácka. No, hneď si zopakujeme, či ich prepoznáme. No, toto je fotografia pančičevej omoriky, čiže smreka omorikovýho. Toto je
listnatec ostnatý, lekno biele, lekno žlté a pivonka banácka. To sú, deti moje, zriedkavé rastliny. Okrem rastlinov jestujú aj chránené živočíchy, znamená zriedkavá skupina živočíchov. Ich je veľmi málo, preto sú zákonom chránené a nesmú sa loviť. To je sú bielohlavý, rys, salamandra škvrnitá a tiský kvet, čiže skupina hmyzu. No, hneď si všimneme, prepoznáte, to je súp bielohlavý. To je rys. Salamandra škvrnitá. A tiský kvet, čiže hmyz. Všetko je to chránené zákonom. Podľa toho, kde rastú chránené rastliny alebo kde žijú chránené živočíchy, také oblasti v Srbsku sú chránené a to sú národné parky. V Srbsku je 105 národných parkov. Fruška hora, Đerdap, Tara, Kopaonik, Šar, Planina. No, toto je fotografia z vašej učebnice, kde máme označené na mapke Srbska, kde sa nachádzajú tie národné parky, znamená Fruška hora vo Vojvodine, Đerdap vo východnej časti, čiže pri hranici s Rumunskom, Tara v západnej časti Srbska, čiže na hranici s Bosnou Hercegovinou, Kopaonik je niekde v centrálnej časti a Šar planina je tu niekde v južnej časti. No tak si teraz trošku povieme o tých národných parkov. Fruška hora je našim najstarším národným parkom. To si zapamätajte, najstarší národný park. A bola vyhlásená v roku 1960. Tam sa vyskytuje okolo 1000 rozličných rastlinných druhov a okolo 200 druhov vtákov. Zo zriedkavých živočíchov tu žije sisel, vretenica obyčajná, bocian čierny, orol kráľovský a divá mačka. To sú zábery z Fruškej hory, v jeseň, na jar a vlastne sisel, ktorý tam žije. Druhý park národný je Đerdap. Zapamätajte si, to je najväčší národný park v Srbsku. Priestraných vysadených bukových, dubových lesoch so zriedkavými živočíchmi, ako čo sú rys, medveď hnedý a v časti vedľa rieky Dunaja sú vidry a bociany čierne. Đerdap je, zapamätajte si, jediným riečným národným parkom. A to je na fotografii takto znázornené živočích rys a hnedý medveď. Ďalej máme tretí národný park, Tara. Je známy podľa toho, že tam rastie smregomorikový, čiže pančiteľ, zriedkavý ihličná. Zjavujú sa tam rastliny cezina, horec, paprat a zo živočíchov sú tu pančiteľ koník, kamzík a orol skalnatý. No tak dnes si budeme vidieť. Tara znamená prírodná krása Tary. A pančiteľ, koník, všimnite si. Ďalší národný park je Kopaonik, to je náš najmenší národný park. Zaoberá iba vyššie časti hory Kopaonik. Pre ten kraj sú príznačné smrekové lesy, ako aj rastliny, borievka a čučorietka. Z početných vtákov najznámejší je sokol sťahovavý. No tak tu máme závery, znamená národný park Kopaonik. Máme aj horskú riečku, ktorá je studená a rýchla. A máme orla. Šar planina je piaty národný park.
je známy podľa 25 jazierok, čiže volajú to horské oči, zo zriedkavých rastlín na Šarplanine rastú vysokohorské borovice, munika a molika a zo živočíchov sú tam kuna lesná, kamzík, rys, olor, hadiar, orol, kráľovský. Tu máme zábery zo Šarplaniny. A to sú tie horské oči, jazierka, kuna lesná. Okrem národných parkov, prírodné máme rezervácie Srbska, tiež sú zákonom chránené. A tu patrí Ludožské jazero, Zásavica, Deliblacká piesočina, Jelašnícka tiesňava, Stará planina a tam Bábin zub, Draganište, Golema rieka, Jabučko ravnište a Vitanovača. Áno, v Srbsku sú podmienky na pestovanie rastlín, áno, to sme si už všimli, na pestovanie dobytka. A čo nám to dáva? Hojnosť vôd, priaznivé podnebie a samá plodná pôda. Vojvodina hovoria, že je naša najväčšia obilnica srbská. Tam sa pestuje kukurica, pšenica, slnečnica, cukrová repa a chmeľ. To nám je veľmi známe, lebo žijeme v tých priestoroch. No tak, to je kukurica. Slnečnica, ktorá je priemyselná rastlina, z nej sa vyrába olej, margarín, pšenica, dostávame žitko, múka a nakoniec chlebík a pečivá. Potom máme cukrovú repu, priemyselnú rastlinu, ktoré dostávame cukor, chmeľ, ktoré dostávame pivo, znamená, to sú v našich krajach. V Srbsku je známa oblasť okolia Arila, kde sa pestuje malina a vyváža sa do zahraničia. Oblasť Leskovca je známa podľa papriky a tam sa vyrába ajvar. Čáčak je známy podľa ovocia, a to sliviek, ktoré tiež vyvážame. Sienický kraj je známy podľa chovu dobytka, oviec a výborného síra. V východnom Srbsku, čo sa darí, melóny. V rezervácii Zásavica máme ošípané mongolice. A nech si zopakujeme o obyvateľstve Srbska. Čo vieme? V Srbsku žije národ, ktorý sa volajú Srbi. A tu sú i druhé národy, ktoré pomenovanie máme národnosti, alebo môžeme druhým slovom ich napočítať, ktoré sú to. Slováci, to sme my, Maďari, Rumuni, Rusíni, Bulhari, Rómovia, Chorvati, Macedónci, Búnevci, Čiernohorci, Židia, Albánci, Bosniaci, Turci. Čo treba vedieť, že príslušníci každého z týchto národov má svoj materinský jazyk, obyčaje a ľudové kroje, ktorými sa medzi sebou líšia. Treba vedieť, že všetci obyvatelia Srbska používajú srbský jazyk, ktorý je oficiálnym jazykom v Republike Srbsku a oficiálnym písmom je čirilika. No a teraz si tu zopakujeme o počte obyvateľstva. Znamená, hovorili sme sa, že každoročne sa počet obyvateľov v Srbsku mení a podľa údajov z roku 2019 nás je 6 982 000. V samom Belehrade, hlavnom meste z roku 2016, máme údaj, že žilo 1 374 000 obyvateľov. Toto je znamená reklama Republiky Srbska, znamená so všetkými štátnymi znakmi a údajmi. No, treba spomenúť, že jedným z príkladom spolunažívania viac národov, národnosti, je obec Kovačica. Obec Kovačica je príkladom multikulturálnosti a rovnoprávnosti spolunažívania viacej národov, a to Srbov, Slovákov, Maďarov a Rumúnov. No, rôzne národy majú svoje rôzne obyčaje, takže u Srbov sa oslavujú tieto sviatky. Vrbica, Lazareva sobota, detinci, materice, očevi alebo oci, vodeny, ponedeľak.
Práva a povinnosti obyvateľov Srbska sú ustanovené zákonom a všetci obyvateľia majú rovnaké práva, to im určuje štát. Ale mali by sme vedieť, že aj všetci občania Srbska máme si splňať rovnaké povinnosti voči odriadeným záležitostiam. Aj deti v Srbsku majú svoje práva a povinnosti, ktoré sú určené tzv. Konvenciou o detských právach pri Spojených národov. A tam sú chránené práva detí. Vy ste to už na hodinách občianskej výchovy aj spomínali. No, Srbsko vo svete. Áno, Srbsko je začlenené do rôznych medzinárodných organizácií a doprináša svetovej kultúre a vede. Tiež je bohaté turistickými zvláštnosťami Srbska, ktoré môže pokázať. No tak, Srbsko je členkom medzinárodných organizácií Spojených národov, UNICEF-a, UNESCO, Rady Európy a Červeného krížu. No čo môžeme povedať? Organizácia Spojených národov je založená ešte roku 1945 s cieľom ochrany základných ľudských práv, slobôd zachovávania mieru vo svete, rozvoja priateľských vzťahov a spolupráce medzi národmi. Takže takých 50 štátov založili tzv. Organizáciu Spojených národov. Srbsko je členkom tej organizácii a sídlo je v New Yorku. UNICEF, to je Detský fond Spojených národov, ktorý má za úlohu pomáhať deťom vo svete, chrániť ich pred biedou, chorobami, surovosťou, nespravodlivosťou a nevedomosťou. UNESCO je Organizácia Spojených národov pre vzdelávanie, vedu a kultúru. Je organizácia, ktorú založili Spojené národy s cieľom zveľadiť spoluprácu medzi ľuďmi, zveľadiť vedu, pomôcť vzdelávaniu ľudu vo svete, pomáhať pri zachovaní národných parkov, rezervácií, prírodných zriedkavostí, významných budov a umeleckých diel. Rada Európy, Srbsko je tiež členkom, sídlo je v Štrasburgu, bola založená podnietiť jednotu európskych štátov a uplatňovať spoločné pravidlá správania, akými sú vzájomná úcta, spolupráca a dodržiavanie sa zákonov. Červený kríž, to je najmasovnejšia medzinárodná humanitárna organizácia. Srbsko je jej členkom, spoločným cieľom je pracovať na zlepšení životných podmienok v chudobných oblastiach, zabrániť šíreniu nákazlivých chorôb, vzdelávať. Sídlo je v Ženeve. No, ako prinášame svetovej kultúre a vede v Srbsku? Cez archeologické náleziská, kláštory freskami, opevnenými mestami, objavami vedcov srbského pôvodu. No tak, do archeologických náleziskov patrí Múzeum Lepenský vír, náleziská vo Vinči a Gamzi grad. No tak si trošku povieme o každom. Múzeum Lepenský vír, poznáte túto fotografiu, sú archeologické náleziská, tu sú rôzne výkopavky z minulosti a to, čo vieme o ňom, je, že to je jedno z najznámejších archeologických lokalitov v našej krajine, že sa tu nachádzajú zvyšky stavieb a predmetov z dávnej minulosti. Pred viac ako 8000 rokmi v jednom z neprístupných údolí Derdapskej tiesňavy žil nejaký praveký kmeň, ktorého príslušníci boli lovci a rybári. Z kameňa Dunaja si robili sošky, ktoré držali vo svojich domoch ako bohov, ochrancov. Sochy z náleziska Lepenský vír zaraďujeme medzi prvé umelecké diela vytvorené vo svete. Preto je to miesto veľmi dôležité. Ďalej tu sú náleziská vo Vinči, výkopavky rôzneho tvaru z minulosti a legenda hovorí, že na mieste dnešnej Vinče bolo odhalené praveké nálezisko, ktoré bolo z mnohých dôvodov jedinečné vo svete. Ide o osadu prvých poľnohospodárov, ktorých kultúra pred 5000 rokmi mala veľký vplyv na ostatných obyvateľov Európy. Je to súčasne aj najväčšie praveké osídlenie v Európe. V ňom bolo objavených na tisíce hlinených figúrok a vázov. Ďalší je Gamzi grad, tiež jedno z archeologických náleziskov.
O ňom môžeme povedať, že nachádza sa v blízkosti Zaječaru, to je východné Srbsko, tam si môžete prezrieť pozostatky rímskeho cisárskeho paláca Felixa Romuliana, zoznam je na organizácii UNESCO ako svetové kultúrne prírodné bohatstvo. Ďalej, tu sú zákonom chránené srbské monastiery zo stredovekového času, Studenica, Sopoťany, Dečany, Gračanica, Mileševo, znamená to je Studenica. Tu hneď máme na mape pokázanú, znamená jeden žiak vyhľadával na mape, kde sa nachádza, že v západnej časti Srbska. Ďalej máme Studenicu, ďalší manastír, kostol Sopoťany. V tomto monastiere sa nachádza freska Na nebo vzatie Panny Márie. Je veľmi dôležité umelecké dielo, hovoria, že je to európskeho, patrí do európskeho umenia. Ďalej Mileševo, monastier. Tam sa nachádza freska Bielý anjel v monastieri Mileševo. Aj tu mám jednu kresbu žiaka, ktorý nakreslil. Tiež Gračanica blízkosti Prištiny máme vyhľadanú na mape a Vysoký Dečany pri Peči. To sú spomínané srbské monastiery. Potom máme opevnené mesta Maglič, Golubac a Smederevo. Niečo, čo je budované v dávnej, dávnej minulosti. Vtedajší vládcovia si vybudovali takéto hrady, pevnosti, aby sa tam skryli, schovali od nepriateľa. To je znamená z jedných najlepších zachovaných opevnených miest, vystavaných v 14. storočí. Ďalej máme Golubac, Derdabské Tiesňave v 14. storočí ako pohraničné opevnenie. Ďalej máme Smederevo. Mesto Smederevo je jedným z najväčších, najlepších zachovaných pevností v Európe. Zo všetkých strán bolo obkolesené vodou, riekami, Dunajou a jezavou a hlbokou priekopou, ktorá ich spájala. Známe svetové mená, vlastne srbské mená, ktoré žili vo svete a tam dosiahli veľa vo vede. Nikola Tesla, Michajlo Pupin a Milutin Milankovič. Čo môžeme povedať? Nikola Tesla bol geniálny vynálezca, fyzik a inžinier, svetovo preslávený. Jeho objavy umožňujú prácu strojov a prístrojov, ktoré používajú striedavý prúd, ale aj mobilných telefónov a robotov. Ďalšie meno je Michajlo Pupin. Narodil sa v banátskej dedinke Idvor, bol svetoznámy fyzik a elektrotechnik. Vďaka jeho výskumu a objavom umožnený je prenos telefonických signálov na veľkých vzdialenostiach. A tretie slávne meno je Milutin Milankovič. Svetovú slávu získal vďaka objavom o klimatických zmenách minulosti. Po ňom je nazvaný jeden kráter na Mesiaci a na Marse. No, nech vidíme turistické zvláštnosti Srbska. Prírodné krásy a rarity, zaujímavé objekty sídliska, manifestácie a jedlá a nápoje. No, tak nech vidíme. Do prírodných krásov zácnosti patrí Ďavoľa Vároš, Resavská jaskyňa, Vránska baňa, najteplejší prameň v Európe. Znamená, tu máme zábery z Ďavoľej Vároši. Vravia, že v Topličskom kraji sa nachádza zo 30 veží zo zeminy, na vrcholo ktorých sú veľké kamenné dosky. Každá veža má iný tvar. Jedna pripomína draka, druhá vtáka, tretia vežu zakliatého zámku. Túto prírodnú zriedkavosť obyvateľia Toplického kraja odávna volajú Ďavoľa Vároš, čiže Čertovo mesto, lebo podľa legendy stĺpy vznikli zo svado občanov, ktorých čert nahovoril zosobášiť brata a sestru. Ďalšie je Resavská jaskyňa. Nachádza sa v masíve pohoria Beľavice, tam sa nachádza vyše 100 jaskyň a jedna z najkrajších jaskyň je táto Resavská jaskyňa. Ona je bohatá na klenoty, ktoré sa volajú stalaktity a stalagmity, precieni a sieňa jaskyne.
Mnohým kamenným figurinám dali mená, akými sú Madonna s dieťaťom, Eiffelová veža, kamenný vodopad. No, to sú zábery z Resavskej jaskyni, stalaktity a stalagmity. Ďalšia vzácnosť, srbská Jevranská baňa, hovoria, že je to najteplejší prameň v Európe. No, čo treba vedieť? Vedieť, že sami obyvateľia Vranskej bane hovoria, že to je jeden z kúpeľných prameňov, ktorý má najteplejšiu pramenitú vodu v celej Európe. A takže v nej pre turistov môžu uvariť vajcia. Hovoria, že teplota dosahuje 92 stupňov. To sú zábery z Vranskej bane. Ďalej máme zaujímavé objekty a sídliska v Srbsku. Šarganská osmička, Drvengrad a Sirogojno. No, čo vieme povedať o Šarganskej osmičky? To je úzkokoľajničná železničná trať, ktorej jedna časť bola v roku 2003 obnovená. Pomenovaná podľa toho, že trať pri pohľade zo vzduchu má tvar čísla 8. Cesta starými vozňami, ktoré ťahá párna lokomotíva, trvá 1 hodinku. Zástavka je na 5 rozhľadniciach, z ktorých sa môžu pozorovať krajinky výnimočnej krásy. Začiatočná a konečná zástavka Šarganskej osmičky sa nachádza v dedine Mokrá Gora, ktorá je obklopená pohoriami Tarov a Zlatiborom a zdobiajú pramenia vodopády mimoriadnej krásy. To je lokomotíva a volajú ju Číra. To je pohľad na trasu, ktorou sa pohybuje a tak robí také osmičky. Ďalší je Drvengrad, nachádza sa na kopci Mečavník, na Tare. Je to jedinečná osada v Srbsku. Prečo? Je to drevené mestečko. Vybudoval ju náš známy filmový režisér Emir Kusturica. Všetky objekty v Drvengrade sú z dreva. Kostol, Svätý Nikola, kino, bazén, hotel, reštaurácie. Je to niečo nádherne vystavané. Emir Kusturica. Ďalej máme Sirogojno. Je to etnodedinka, ktoré možno vidieť, ako voľakedy vyzerali dedinské domy s kúskom záhrady. A to môžeme si všimnúť na nasledovných fotografiách. Manifestácie v Srbsku. Treba spomenúť Radosť Európy, Velehrade, Exit v Novom Sade, Snem trubáčov v Guči. Toto nám je pozvanka na medzinárodný festival, čiže na stretnutie detí Európe, ktoré sa v Belehrade realizuje každý rok prvom týždni v októbri. A deti zo všetkých európskych krajín vtedy prichádzajú do nášho hlavného mesta, kamarátia sa a pritom si navzájom ukazujú, čo vedia a čo môžu dokázať. Na tejto internetovej stránke si môžete pozerať video z vlanejšieho festivalu Radosť Európy v 2019 roku. Tu máme záber z Exitu v Novom Sade, tiež z 2019 roku. Exit patrí medzi 10 najznámejších hudobných festivalov vo svete. Koná sa v Novom Sade na chýrečnej Petrovarandijskej pevnosti. Každý rok sem prichádza obrovský počet mladých ľudí z celého sveta. Ďalej máme Snem trubáčov, realizuje sa v Guči. Znamená, každý rok sem prichodia mnohí ľudia aj z iných krajín a vlastne závodia sa v dychovej hudbe. Jedlo, nápoje. Viete, keď turista príde do Srbska, on by chcel skúsiť, čo sa varí v srbských kuchyňách. Srbsko je známe svojimi potravinárskymi výrobkami, z ktorých sú mnohé na ceste k tomu, aby sa stali brandom, čiže vlastne nejakou značkou našej krajiny. Viete, to je kajmak, sýr s paprikou, škvárky alebo duvan čvárci, ajvar. No tak si všimneme kajmak,
Sýr s paprikou. Kajmak. Ajvar z papriky. Škvárky. Čevápy. Pleskavica. A nevidíme, čo nám ponúkajú na pitie. Pálenku slivovicovú. Myslím nám, turistom. Pálenku slivovicovú. Kvalitétne vína z Aleksandrovačkej župe a z okolia Vršca. A okrem sliviek zo Srbska sa z ovocí najviac vyvážajú maliny. No tak tu máme záznam šlivovici a turistov. Potom máme plantáž vinohradníctva, hrozna a podrum vína, kde sa chráni víno. Tak hovoria, že čo je staršie víno, tým je lepšie víno. Áno, vyvážame maliny, aj týmto sa môžeme píšiť, do zahraničia, z oblasti Arilla. No, a milé deti, prišli sme už po sám koniec znamená. Slovenské dedine a mesta v Srbsku, to sme my, tu niekde sa aj my nachádzame, znamená. Tu žijú Slováci, zopakujeme si, Padina, Kovačica, Biele Blato a Radáč, Jánošik, Hajdušica, Vojlovica, Boľovce, Dobanovce, Stará Pazova, Báčky, Petrovec, Ašania, Binguľa, Erdevík, Ľuba, Kisáč, Hložany, Kulpín, Pivnica, Selenča, Silba, Šíd, Bajša, Luk, Lalič, Maglič, Nový Sad a na pokračovanie. Áno, a v týchto slovenských osadách verím, že staré mami a matky vedia, čo je slovenská kuchyňa. A toto sú makové pyrohy. Verím, že ich vedia urobiť. Alebo langoš, čiže lepník slovenský a ešte pri slovenskej hudbe. Ak nie, tu sú i nové, moderné alebo staroverské koláče, ktoré nám robili deti počas diaľkovej výučby doma. A tak sa naučili vypracovať niečo, čo sa volá stará slovenská kuchyňa. Milé deti, hovorím, že sme pri konci hodiny. Na domácu úlohu spolu so svojimi matkami, babkami urobte v kuchyni nejaký slovenský recept, práve ako tie deti, čo robili, starých koláčov. A záväzne si to vyfoťte a zašlite svojim pani učiteľkám. Zachutnajte si spolu s domácima. A potom porozmýšľajte o našom štáte. Potom vyhľadajte slovenské dediny a mesta na mape Srbska. A budeme rozmýšľať o plánoch na letovanie. Oddych si budeme plánovať na nejakom zaujímavom mieste v Srbsku. Prečo? Lebo je Srbsko prírodne prekrásna a zaujímavá krajina a lákavá pre rôznych turistov, domácich alebo zahraničných, ale tentokrát pre nás, domácich turistov. Heslo Zostaňte doma, lebo naša planéta hneď bude uzdravená. To je výkres jednej žiačky. Milé deti, ďakujem za pozornosť na dnešnej hodine prírody a spoločnosti. Milí štvrtáci, dovidenia, do nasledovného stretnutia.